vychádzam z manželstva, ktoré by bolo, ako by som nazvala, také typicko piešťansko-arabské, alebo možno piešťansko-kuvajské, ako sa častokrát uvádza. Poznám to teraz z vlastnej skúsenosti, pretože som neskôr pôsobila ako konzulka práve v Kuvajte a teda viem, že koľkým Kuvajťanom som povydávala víza. A mám aj rekord, 106 víz za jeden deň. Ale to som robila do 12. noci. No a teda vrátim sa k tomu, takže Piešťanom som sa narodená, vyrastala som v Žokovciach, potom v Trnave, ale tento kraj je taký môj, takže sa cítim aj tu na Piešťanoch ako doma.